Takže čaute ľudia, máme nové Bugy TV a vítajte pri ďalšom videjku. Dneska to tu bude Minecraft Pocket Edition. Zase som sa nevedel dočkať, keď zase natočím Minecraft, takže dáme play. A dáme tak. Tak, toto sa nám pečie ten cobblestone. Ja som to nehral, ja som to hneď vypol, lebo som sa rozhodol tak, že hry nebudem natáčať bez vás, lebo mňa to nudí bez vás. Aby ste videli všetko, čo robím, aby ste nemysleli si, že ja tu niečo mám a vy o tom neviete, takže všetko, nebojte sa. A čo som to chcel? Mám nejakú sekerku? No, ok. Takže ja idem nazbierať nejaké drevo a potom sa ku vám vrátim. A ešte niečo. Môj dom musí byť z takéhoto dreva, ktoré je... Ježiš, ja som povedal súfesko. Ktoré... Počkaj. Ktoré akože je takéto tmavé, ale tak... Nie, tu som sa spavnul, no. A uvidíme sa potom. Ja som sa teraz akurát otočil a spadol som pavúka, ale nič mi nespraví, že? Len keď do neho drgnem, kúkaj. Čo robíš, Si doleš, ty. Tu máš zadveraný kývneš. Aha, tak na 3. To neviem. OK. Tak, čaute. A teraz, diváci, dáme jump. 1, 2, 3, OK, zase sa potom vrátim. OK, ľudia, som doma, už som doťažil, neminul som ani jednu sekeru, pretože mne sa fakt nechcelo, ale mám 64 a dosť takoto nám bude stačiť a teraz by sme sa mohli vyspať. Počkajte, OK. A čo ešte mohli spraviť? No už by sme mohli stávať, ne? Jaj. A teraz budeme potrebovať dve lopaty. Si zoberiem takto. Tak. A ide. Ináč, a ešte, že tu je prasa, teraz ma napadlo, čo som chcel povedať. Že potom by sme už mali začať nič. Ty si také dobré. Ďakujem, že si mi toľko dalo. Že potom by sme už mali aj začať riešiť aj hlad a také, lebo my si tu budeme krásne stavať. Ty vole, tá folia na... Už blbene, fakt. No, ten tablet. Kúkajte, čo robí. Ja si ju nedám si ju dole. Potom mi to bude robiť obrazovka. Poď. No, aspoň si mi niečo dala. Aj tak, nebolo to moc. Že... Kora. Prečo ideš? Prečo nejdeš na server? Na server. Na server? Ježiši. Boom. Boom. Get back to baby. Počkaj. Hop. Oh my god. Hop. Nie. Hore. Nie. Hore. Nie. Trošku hore. Nie. Počkaj. Počkajte. A teraz na piesku minieme jednu lopatu a hen tam by sme, neviem, či minieme druhú, lebo pôjdeme, však viete čo, tam budeme stavať ten dom, a teda už ako to nazvem, náš veľký dom, hradový dom, tak to nazvem. No a keď tu dominiam tú lopatu, tak sa ozvem zase. OK ľudia, zničil som, máme 2 staky a niečo. A keď budem doma, tak to prestrihnem a potom vám niečo dôležité ukážem. A ľudia, akurát som sa strašil, takže keď nájdem dom, tak sa vám zase ozvem. Prasa, prosím, teraz mi niečo daj. Aspoň ty. Jo, ty si bol najlepšie. Pavúk a tuto zase poznávam, to je crafting table. Takže tam hore, tam je náš dom. Idem. Pavúčik, ďakujem ti. Ty, smiňo. Ďakujem. Kde sme? Ježiši, tá kamera.
Ne, ten on, jak sa volá. Folia na tohle, to je hrozné. Ale zase, keď si ju dám dole, tak už obrazovku nevymení, viete. Ježiši, toto ja tu neznašam. Ja tu niekedy spravím most rovno cez to. Fakt. Napríklad, keď bude diel nejaký 20. diel, tak už tu bude most. Zatiaľ ešte ne. Tak ja vám teraz idem ukázať niečo, čo som chcel, zaujímavého. Bum. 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 Ja tu chcem teraz dať piecť toto. OK, a ukážem vám to. Tu pôjde sklo a teraz ideme vyrobiť tieto som myslel, presne tieto. Takže ideme len klikať. A idem spať. Ešte koľko? Ježiš. Toto som ešte nerobil nikdy. Konečne. Ježiš. To bolo niečo otrasné. Ty máme už dosť toho. Ja všetko zoberieme. Tak, kura. Ešte som chcel. A zase môžeme šťukať tieto plenky. Zase ideme spať. Ok, koľko ešte? Jejda, to isté som povedal aj predtým. Ty vole. Fú. A ešte čo? Ja ešte môžeme štíriť jedno. OK. A my máme plný inventár. Tyjo. Tak toľko to som ešte nevidel na jednom mieste. Tak počkajte. Ja si to vyprázdnim teda. Tak ja si tu dám jeden stack. Tu druhý stack. A tu tretí. No dobre. A toto. Koľko mám jedlo? Toto si zoberiem. OK. A keď sa ukážem vám cestu, kde budeme mať ten hradoveľkodom. Takže pôjdeme takto dole. Teraz pozorne počúvate. Ježiši, folia. Čo to ty robíš? Ináč keď ju aj čistím, tak to nejde, lebo to sa tam sú už nejaké, tam sa odlepuje, či čo to robí, neviem čo. Tu som to chcel, takže toto by som chcel narovnať a keď to budeme hotové, tak sa vám ozvem, ale toto prasa musím zabiť s vami, pretože toto bude legendárne prasa a legendárny zombík. Jej! Poď sem, legendári. OK. Ty legendárne prasa. No jedno mesko, tak to nie je legendárne prasa. OK. Ja teraz idem domov. Ježiši, ja som nekúkal ani čas. Ja som sa rozlakol, že to je viac ako 15 minút. Ja viem, ako to predĺžite video, ale 15 minút stačí však. To by som povedala na video viac ako 15 minút. To je trošku... To tam musím teraz sa tu spavniť. A ja idem preč. Toto nemôžem nechať len tak. Poď. Prosím. Dobre, 3. Ty
Ty mi dáš jedno, to je jasné. OK, díky. Ešte aj prasa. No my máme dneska šťastie na zvieratá. Úplne. A na zombíkov tiež. Aha, to je malé. Ale nie, už sú tu prišli. Nie, to som práve nechcel. Nie, to... Šel som. Nemáme inventár. Počkaj, ja niečo vypravím. Toto nepotrebujem. Ja to vyhodím. Hej, ne, smkali, že? Hej, Torič. Nie, prosím, ja nechcem zomrieť. Jedz. Aj som hnusný. To je jedno, že míňam drevo, ale ja chcem už von. Rýchlo. Toto je najhrozná. Ježiši. Som teda. Ja neviem ani kde mám dom, ja som teraz úplne splatený. Úplný boj. Ty vole. Kde mám dom? Ježiši. Toto som chcel vyhodiť, že? Kde? Dobre. Teraz rýchlo domov. Kde je dom? Ideme sa pozrieť tam hore, tam niečo aspoň uvidím. To je hrozné toto. V živote takto nepôjde. Do noci. Kurá, aspoň ty. Ja som videl toho zombika. Že dajte pokoj. Sa tak bojí. Rýchlo zhora uvidím aspoň. Bože môj. Kde je môj dom? OK, ja to strihnem, lebo toľko času nemáme. Padlo som nejaké svetlo, tak dúfam, že to je náš dom, ale ja musím skočiť. Za mňou je creeper a už raz vybuchol jeden. Takže nechcem skončiť akože mŕtvy. Rýchlo preč. Počkaj, toto nie je dom. Počkaj, ale ja to tu poznávam. Ja musím ísť sem hore. Ja to tu poznám. Vidíte? Ja vždycky si dám takto 4 torčky a keď sa stratím, tak uvidím svetlo. Tu ja som to videl. Vidíte, aký je dobrý plán urobiť s torčkami? Ani to neviem povedať, ja to je tiež. Som dobre zahambil. Rýchlo, ja nevadí, že budem hladný, ale dobrý som. Jojda. Aj som sa nezranil dobre. Preš, domov. Rýchlo. Keď sa vyspím, tak sa ozvem, lebo nemáme čas. Už je 14 minút. OK, a teraz rýchlo ideme na ten pozemok a na budúce to tam vyhladíme, dobre? A strihnem to, keď tam budeme. Ináč, ak ste si všimli, už máme 12 levelov, ty vole. No, tu je pozemok, teda náš. Tuto. Alebo tuto dohľadáme. Ne, tuto hore. Toto tu na budúce vyhľadíme a s lopatou a ešte predĺžime. Nie, ty mi to nebudeš vyhľadovať. Ty si debil. A urobíme to, takže dovidenia, majte sa pekne a